Čaute, ja som Tino a dneska vás vítam u ďalšieho vlogu na hru nie Medex, tu sme hrali na Sea Hero. Vlastne je to hra proti demencii, čo za chvíľu uvidíte. Takže stan sa naozaj s tým. Takže takto to vyzerá, je to tak. A táto hra pomáha proti demencii, natáčal ju Gogo. Veľmi dobrý youtuber, takže tu nachádzame vlastne denníky a príšerky. Takže dáme si taký prvý levík. Zdvihni kotvu, sleduj boje a nájdi prvý chýbajúci kúsek denníka, ktorý ťa nevedie k miestu, kde sa ukrýva prvý morský tvor. Pohoda, zapamätaj si mapu. No to je nič, to je ľahké. Áno, viem, riadenie, že je tak. Sme tu. Máme prvú mapku. Aby bol výskum ešte cenejší, odpovedz prosím na 3 anonymné. Jasné. Muž alebo žena? Asi muž. Neviem. Ale nie. Koľko máš rokov? 8. Menej ako 18. Slovensko, jasné. Pravý Slovenčan. Čím viac budeš hrať, tým áno, viac prispiejeme vlastne na túto podporu výskumu proti demencii, čo tí ľudia trpia, nemusia si pamätať veci, takže ideme na druhý levelík. Výborne, kapitán, teraz nájdi druhý chýbajúci kúsok a ukáže sa cesta. Tam už budú 3 budú body, takže to je nič, to je ľahučké, hraj. Zapamätaj si map, a nie, ešte stále jeden, jasné, to je nič, zapamätaj si mapku, takže bum. Ja viem, čo mám robiť, viem, ako mám zrýchliť. Videl som to u Goga. Takže viem, čo mám robiť. Bam. Popis, neviem, ak sa mi bude dariť, tak dám, ak nie, tak si dajte do obchod Play, alebo čo máte do Google Play, proste Sea Hero a stiahnite, ale fakt vás tá hra zažere. Máme niečo nové? Paint? Čo máme? Farbu? Nie, vlajku. No to si zatiaľ nechám túto. No, ja som odomknúť 3. level. Proste, ako natáčam, ten čas ide strašne rýchlo, už musíš nájsť len jeden kúsok denníka, si naozaj blízko. Iba jeden? Jaj, vlastne jeden. A potom príčerky. Zapamätaj si mapu, kontrolný bod. Joj, tak toto mohli ste sa troška natrapiť na tomto. Toto je ľahké. Tam čo sú tučniaci? Wow. A tu bola tá príčerka. Poď sem, poď. Ja si ťa dostanem, ja ťa chytím. 3 hviezdy. Vynikajúco, podarilo sa ti to, super, ja viem. Hral som už tú hru, ale chcel som vám ju natočiť odznova. 4. bod bude výstrel vlastne z pištole. Teraz si veľmi ďaleko výstrel, svetluj cuk, boji, nestratí sa. Tento užitočný trik ma naučil môj otec. Vlastne, ako podľa príbehu, jeho otec by mal trpieť touto chorobou, čo je proti demencii, mal by ňou trpeť, aspoň podľa mňa. No, a teraz, čakanie, kde vystreliť? Tam. No náčko, podľa mňa. No, dobre strieľam. Bam, kôš. Dobrý som, ja. Z také ďalky strelím. To ja viem. 5. No poď sem, príšerka, poď. Ja ti neublížim. Tu je Adorabela, je priamo pred tebou, rýchlo stav správu fotku do svojho denníka, jasné. Tu je to ťukaním, ako na Subway Surfer. Takže len tam si posúvate a tu len ťukáte, bum. A môžem ísť aj rýchlejšie. Som to zrýchlil troška. No poď sem, ty príšerka. Wow, ťuk, fotka. Adorabela. Juj. Mám ťa. Felicitári. Hru Sea Hero quiz si celkovo hral 39 sekúnd. Wow. To je nejako málo. Čo pre našich vedcov predstavuje 1 hodina výskumu demencie. Čím viac budeš hrať, jasné, podporíme túto viacej hru. A 14. Hej. Poď sem.
Hej, vlajky, Slovensko, Slovensko. Áno, táto je lepšia. Takže ešte dáme leblíky. Tak, 5 minút natáčanie za sebou. Musíš nájsť ešte niekoľko kúskov denníka, zachovaj chladnú hlavu a sleduj bojde a nájde ďalšieho tvora, jasné. Toto by už malo byť, joj, to koko. To je strašne ťažká táto mapa. Ako normálne ideš, a tu bude trojka určite, ne, to je dvojka. A nie, žartujem. Prišera, sem poď. To vidím, Slovensko, heja, Slovensko. No, škoda, že sa nám to na tom hokeji nepodarilo, ale boli sme dobrí. Škoda toho Bieloruska, čo sme nenabili. Hladká plavba po denníky ti práve pribudla ďalšia stránka pri plavbe pokojnými morami. Sa na to nezabudni pozrieť, jasné. Zapamätaj si kontrolný bod. Jasné, tak toto je taký klam. Takže ideš rýchlo. Tak formula taká. Teraz rýchlo ju otočíš. Pacem. Ale rýchlo moja. Ty si nejaká pomalá, tu je kontrolný bod, ešte do toho narazím. A teraz rýchlo. Prišerka, manžel. A kontrolný bod je náš. Bod. Mapka. Máme pekne 6:29. Tak aha, za chvíľu pri ďalšej príšerke. Vynikajúci druhý tvor sa čoskoro vynorí z hladu. Ja sa dostanem, teraz sa pôjdeme svetlicu strieľať. Áno, či nie? Áno, však nie. Nejdem. Juj, toto je prašno. Takže to je tiež ľahké. Ste pôjdeš ku jednotke. Tu je jednotka. Kde? Tu bude dvojka, sa mi stá. Pri jednotke aj dvojka. Tu bude dvojka. Ale švihni si ty, no. Tu bude trojka, naopak dvojka. Nie, dva. A teraz. Čo? Tam je. Manča, neujdeš mi. Moja loď je rýchla. To je iba jednotka. Takže. Ne, to som nechcel. Nebudem mať trej. Však. A mám! Super. Vynikajúce, jasno. Teraz čo bude? Ideme na príčerku rovno? Nie, teraz bude svetlica. 7 minút 42 sekúnd. Krásne svetlica. Takže všetko krásne, musí veľmi blízko, nájde svetlicu, vystrelujú naspäť, jasné, doma, aby vedeli, že som bezpečí, ja som bezpečí vždy. Mňa bude odnesie. Čo sa stalo? Býva obrazovka. No čo sa stalo? No nejako sa to buglo. No buglo sa to. No, ako... Je, to čo je? No buglo sa mi to. Nem? Reštartovať. No, stratili sme veľa času, takže asi dneska iba svetlicu vystrelíme, lebo sa mi to troška neskôršie nahralo a nechcela, aby ma to seklo, takže ideme na to. Takže poďme na to, poďme. Tak, štok. Jo, ja, skade som prišiel, ja? Ja si myslím, že to bolo Cčko. Jo, jasné. 8:48, rýchlo, nejdem už potvorku fotiť. Máme toto. Máme pekne, sme tu. Jeden pint. Máme 8:59, máme Slovensko. A farbu máme, tu chcem, to je pekné. Takže na budúci diel pomenujeme, pohráme sa a na budúci diel už dám aj 15 minútový. A teraz sa zatiaľ majte a čaute. Je to také kratšie, 9 minútové, ale nevadí.